príchodom záveru roka sa v nemocnici s poliklinikou svätého Jakuba koná tradičná vedecká schôdza, ktorá nesie názov Purkyňovka. Jej súčasťou bolo aj odovzdávanie cien úspešným lekárom a jubilantom. Spolok lekárov ako najstaršia stavovská organizácia v našom meste tohto roku už oslavila 55 rokov od svojej existencie. Za tú dobu odznelo vyše 700 prednášok, referátov odborných na pôde našej organizácie, nášho spolku. Odborný program sa tentoraz venoval téme kožných ochorení. Prednáškovej časti predchádzalo slávnostné ocenenie lekárov a jubilantov. V tomto roku chceme pogratulovať a poďakovať za prácu pre rozvoj zdravotníctva v našom okrese všetkým našim jubilantom. Pán primár Goliáš sa síce nemôže zúčastniť dnešného stretnutia, ale chcel by som zdôrazniť, že tohto roku oslavil 90 rokov a je to zakladateľ najstaršej lekárskej tradičnej akcie v našom okrese Bardejovských gastroenterologických dní.